Čaute, čaute ľudia, ja som Slovakia Gamer TV a vítam vás z môjho prvého videa na YouTube a prvého videa na hru Minecraft. Čiže hneď na začiatku si môžeme vytvoriť nový svet. Bude sa to volať YouTube. Bude survival, tu by sme mali mať cheaty vypnuté, bonusová česta vypnutá. Si dáme napríklad Slovakia, a čo píšem? Gamer TV. Čiže si máme, názov sveta máme a počkáme, kým sa nám vytvorí. Čiže táto hra je o tom, ako sa snažíte čo najdlhšie prežiť. Najhoršie to je na hardcore, lebo keď prežijete, tak sa mi vidí, že sa ani spavnúť už naspäť nemôžete. Čiže uvidíme, kde sa spavneme. Neviem, že dlho sa mi to bude načítať, lebo niekedy sa mi to dosť dlho načíta, niekedy krátko. No, výborne, už máme načítané. Vidím, že ja si zapnem display normal. Nie je to tu, počkaj. Music Songs, Master Volume si stiším na 20. Ale 21 môže byť. Dúfam, že vo videu to veľmi počuť nebudete. A vidím, že sme sa stavnuli na savane. Hneď tam máme prasnaté, asi hneď naťažím niečo, aby som ich mal s čím zabíjať. No proste, tento diel bude nejako 20 minútový asi, približne. A dúfam, že sa vám tento diel aj bude páčiť, lebo teraz skúšam natáčať prvé video, čiže takto, no, naťažíme si tento strom. Ja si hneď rozborím inventár. A hneď som získal 2 achievementy za taking inventory a getting wood. Čiže ja si zaťažím tento strom. Čiže strom som si naťažil, je to Asaika wood. Čiže vyrobíme si drevo, urobíme si crafting, tyčky. No, viacej tyčiek môžeme pre istotu. Čiže, ďalšie. Nie, dobre. Čiže tu si položím crafting, vyrobím si montáč, sekeru a meč. Montáč, sekíra a meč. Čiže crafting si zoberiem. Neviem veľmi behať, aby som veľmi si neničoval toto. Dúfam, že sa to nejako nepokašle, lebo vidím, že sú tu ovečky, ale žiadne, ale tam je krasa, čiže to si pôjdeme zabiť. No a také proste, ja som Slovák, to už môžete poznať podľa koncovky na mene, akože Slovakia Gamer TV. Pardon, podľa koncovky nie, ale podľa začiatku. Druhé jedno krasa, čo nejdem zabiť, tu si ty, ale táto. Teba tiež zabijem. Ale nezašupí. Tu máme. Zobrali sme. Ja musím kontrolovať, že či som ho zobral, lebo proste niekedy mi to tak bavne, že mi ho nezobere. Než mám plný inventár, ale že mi ho nezobere. Čiže preto asi radšej kontrolujem. Tento ďalší strom si rozťažím. Tam hneď máme dubové drevo. Čiže toto si tiež môžeme naťažiť. Ide to aj tu. Ja veľmi ani nemusím stiskať, lebo ja mám Windows 8, čiže v pohode mi to bude brať. Len niekedy to už je blbé nad tým, lebo čo nechcem vyťažiť, mi to vyťaží. Čiže takto. A pôjdeme asi tam na tej hory. Ale máme tu hneď ovečky, čiže si ich zabijeme. Čiže ovečky, draste sa pred týmto mečom. Taká chusiak prasa. Mám to? Tuto.
Možno by som sa mala pokúsiť natočiť, čo ja viem, takých 100 dielov z Minecraftu, tak ako to mal Pedro. Dúfam, že ste videli Pedrové videá, alebo keď nie, hamba vám. No nie, hamba vám, to tak strane som povedal. Čiže ešte zabijeme túto poslednú ovečku. Tu je ďalšia voľna, tu si môžeme zobrať. Tým, že máme 6 takých a 2 také. Pardon. Čiže tu je kopu prasa, ako to vypadá, ale nepôjdeme do tamtej hory, ale na túto. Lebo ako to vypadá, kameňa bude až, pravdepodobne asi aj ľudia. Ja to skočím sa prasaťom. Teraz nebudem, nevadí. Čiže teraz si zrobíme ešte teba, aby si nepovedal ty prasa. Povedalo. Prečo to hovorím v mužskom rode? Vie mi to niekto povedať. Ale prasa by zase chcelo utekať, jedno. No a potom neskôr by som mohol natočiť videa na Far Cry 3. Lebo mám rozohratú jednu hru. Teraz som rozohral druhú a rozohrajem už tretiu, ale pre vás. No, konečne som zabil toto prasa. Potom neskôr by sme mohli dnes dať nejaké onlineovky. Keby ste chceli, by ste mi povedali. Proste ja si ešte musím vytvoriť stránku na Facebook. Proste vytvorím si ju a vy mi napíšete, aké by ste chceli, alebo do komentov môžete dať. Čiže takto. Ja sa pozriem, že kde je slnko. Nie je slnko. Slnko je priamo na mnou. Čiže to ešte zabijem prasata. Asi nie. Mám 29 mesa. Už 32. Čiže to už ani zabíjať nemusím. To takto, nie? Áno, je to tak. Dobre, ja sa presťahujem tu na druhú stranu. Samozrejme, ja sa najem mesa. Keď si dáme meso. Dobre. Zašli ten Angry Barley nemusím dávať. No a vidím, že tu je fajne kopu kameňa. Myslím si, že na vrchu bude uhlie. Lebo to by som sa musel prekopať a musel by som ísť ešte aj do tých jaskyň. Tu máme 2 sliepky. Tie si tiež zabijeme. Priznám, že som dlho Minecraft nebavil. Že už pomaly ani neviem, čím sa baví. Ale našťastie ešte viem základné veci. Keď som začínal na Minecrafte a viete klasické začiatky, nepoznáte tú hru, neviete, čo jak sa vyrába, čiže vidím hru, nie? No, viete. No proste nepoznáte, čo jak sa vyrába, čiže všetko si zisťujete, tak ako ja. A teraz už viem dosť veci. Niekedy iba čo mi zabudne, ale teraz už by som mal vedieť všetko, čo jak sa vyrába. Čiže dokopeme si toto uhlie, no, nakopeme trošička uhlia. Veľa ho nepotrebujeme teraz na začiatok. Keď ma veľmi nebudete počuť, to sa nečudujte, lebo ja nemám mikrofón. Tento notebook má iba na slúchadkách, na mikrofón už nemá. Potom neskôr, keď tak, ja by som mohol zistiť, že neviem, či sa bude dať DFP kontrolka kúpiť, ale možno by sa dala, čiže by som si zohnala mikrofón. No a takto. Vidím, že uhlie sme už dokopali, nakopeme si ešte trochu kameňa, najímame na pec. No, potom, toto bude sa, tento diel pomenujem asi klasický začiatok, lebo nejak iné sa to nedá pomenovať, zase ináč, ale tak. Klasický začiatok to je klasika. Stará klasika na Minecrafte. Začínate, ťažíte, ničíte. A keď už máte farebné veci, už idete do Nedru. No, proste, potom pôjdete ešte do Endu, viete na draka, do Nedru, na Wither Skeleton farmu, na toho Wither bossa. No, tu budem musieť v Nedre dosť veci ťažiť, lebo elixíry a kade čo by som asi potom potreboval. Dobre, jak to ide? Ja mi len ešte tu, keď ešte si všimnite, musím sa tu dole vrátiť po jedno mesto. Teoreticky, keď sa tu tam doberiem, môžem zadiaľ ísť. Vidím ďalšie uhlia. Musia si nakopnúť. Alebo viete čo, tu sa dá kde zakopnúť, no zem, ale nie do zeme, ale tu do toho. Tu môžete vidieť, tu si zakopem. Viete, ako to myslím zakopem.